Dnes sme sa rozhodli pokoriť Bed Wars na Hypixeli. Dáme 50 lajkov pre pokračovanie ďalších minihier. Tajne sa všetci, ja som Voltaj a vy práve sledujete prvé videjko možno z potenciálne novej série, a to zo série Minecraft minihier. Dlho ma veľa ľudí presvedčovalo, aby som natočil Minecraft minihry, takže dneska to máme. Ako som v úvode povedal, skúsme dať tých 50 lajkov, aby som vedel, že sa vám táto séria páči, že to chcete, že chcete, aby som ďalej hral. Každopádne, dneska som tu spoločne s Gegem, ale ten opäť nemá mikrofón, takže ak sa mu podarí, tak môže pozdraviť do chatu. Každopádne, ja nebudem takto na úvod ďalej zdržovať, poviem len toľko, že hráme Bed Warsy na Hypixeli, IP tohto servera máte v popisu videa, no a my poďme rovno do hry. OK, môžeme ísť doubles, hej? Môžeme ísť si ready. Tak dáme doubles, dáme play Bed Wars doubles, boom. A portlo ťa to, áno? Jojojo, vidím ťa, GG, nice. Každopádne ešte takto poviem, predtým než ideme do hry, tak vidíte, že môj skin nie je úplne potenciálne môj. Stále som si nekúpil originálny Minecraft, stále YouTube money nezarábajú toľko, aby som si ich kúpil alebo niečo. Takže je to na vás, aby ste to sledali, každopádne robím si srandu. Ale stále som neinvestoval do hry peniaze, keď môžem si takto požičať. Takže ďakujem takto tomu človeku, on vie presne od koho mám tento Minecraft. Takže si skin nevšímajte, poďme na to, GG, ideme to rozbiť. Taktika jak nikdy. Taktika ako nikdy. 10 sekúnd. Zničíme ich presne tak. A vy musíte zničiť tlačítko lajkov, aby sme vedeli, že tak táto séria sa vám páči. Dúfam, že sa nám to dnes podarí všetko. GG, opäť klasická taktika. Potrebujem goldy. A ty si ber irony, nech sa ti páči. Chceš irony? Boom. My sme bieli, kámo, tak to musíme vyhrať, lebo biela je farba čoho? Nie vzdania sa, ale čistoty. A čistota je proste znamenie výhry, chápeš, GG? OK, myslím si, že takto obostávaná postel nám úplne bohate bude stačiť. Trošku to tu dáme na random. A GG fell into a void. OK. Oni asi upravili to, že nemôžete vyhadzovať itemy na zem. Čož nie je úplne... O! Váže, som si toho typka nevšimol. Váže, sa pozerám do kamery namiesto toho, aby som sa... Pozor, ide typek na nás. Určite pôjde na nás. Kam, pozor si dávaj, pozor si dávaj, pozor si dávaj, pozor si dávaj. OK, typek, poď. Ja mu to vrátim. Ja mu to proste vrátim. Kamo, OK. Nice, zničil som ho, poď. Boom, ne, oni majú obostávanú dobré postel. Tak idem na stred, proste v pohodičke, OK? Idem v pohodičke na stred, boom, boom, boom. Typku, čau, ja viem, že ty máš to isté, čo ja, ale ja som proste lepší v PvPčku a to si zapamätaj, že ja som proste profík, takže som ťa dal a mám 5 free emeraldov. Wow! O, vylepšil si nám sharpnessy, ďakujem ti neskutočne moc. A idem domov, ak sa mi podarí, ak ma týpek nezhodí. Mohol by si mi dať nejaké veci, mám tu 8 emeraldov, neviem čo za ne mám kúpiť. Emeraldy sú tuším solo upgrady, nie sú to team upgrady. A týpek hodil fire charge na našu postel, ale to sa mu nepodarí. Zabil som ho, idem raž na nich proste, nebavia ma títo trolíci, trotlíci debilní sprostí. Ja viem jitter klikovať skoro. Nevadí, stáva. Tak nám nerozbili skoro vôbec nič, na čo im bol ten fire charge, oni sú tupí, alebo áno. To sú asi sprostí hráči. Zastával som to, aha, OK, tak ty si profi. OK, aj my by sme im to mohli vrátiť, ten útok. Ó, máme protection, nice, OK. Ide typek, je down. OK, v pohode. Nejaké tie veci, OK, a ja idem k ním. Oni si zastávajú postel síce tými sračkami. OK, Iron Fort sa hodí tými sračkami, ale oni momentálne o mne... A ja. Dobre, nice. Ide, vracam sa. Potrebujem minimálne kameny. Počkaj, ten typek sa... OK, skapal. Nevadí, je to v pohode. Bol to celkom pekný rush. Ak by som mal kamenný pickaxe, tak ho určite sundám ako nič. Typek žltý tu je. Typek, dobre, bude down. Počkaj, kamo, si down. Easy, dostal som za neho irony v pohodičke. Heal pool by sa nám hodil, GG. Kamo, ja ich idem zničiť. Teraz ich úplne, ale že brutálne zničím. Pozri, ak ich zničím. Každopádne idem na nich rush, proste bez nejakých ďalších srán, proste tento týpek. OK, chýbajú mi nožnice, to je dosť podstatná vec, ktorá mi chýba a oni o mne vedia. Tak sa trošku sa stiahnem zatiaľ, nech som v pohode na ostrove. Ja mám diamondový pickaxe, čau, devčico, takže si down.
Kamo, poď, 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 nie, nezhoď ma, ty č... Zasraň jeden sprostý, retardovaný. Nemám takýchto ľudí rád. Oni mali trepku, a... Ježiš, to si ty, dobre, som sa zlakol. Oni tým, že mali trepku, tak proste mňa to úplne celého blindlo, slowneslo a čo ja viem čo, ale máme šancu a ja sa nedám. Ja sa proste nedám týmto debilkom chlpatým, takže ja si proste kúpim zase toto znovu a znovu a znovu. Oni majú podľa mňa, čo majú? Myslíš, že si dokúpili It's a Trap ďalšiu? Pochybujem o tom. On na mňa čaká, Čevko, on na mňa čaká, ale pre... Aha, on mal knockback styčku! It's do faka, ty retardko sprostý, s knockback tyčkou, noobko, idem na teba s dreveným mečom, ty debilko knockbackovaný, debilko si sprostý, pozri sa na seba, si noobko, hráš to jak noobko, noob, oh, ja ich idem rozbiť, ja ich dneska zničím, tých sráčov, prosím, oh, kamo, ja sa im proste nedám. Ja sa im proste nedám, hajzlikom, sprostým, s knockback tyčkou ma tu budú srať? Čo si ty o sebe myslíš, že si nejaký profík alebo čo? S knockback tyčkou to viem aj ja hrať. Dobre, je down, ten s knockback tyčkou je down. Poď, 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 rush, boom. Obsidian, prosím, to kde si vy zvide zobrali? Kde oni zobrali obsidy? Oh my... Žoty tu je znovu, poď žoty so mnou, nejdeš žoty so mnou, poď žoty so mnou, keby si išiel žoty so mnou, tak ich dáme, ale proste takto to nedáme. Kámo, keby som mal diamondový pickaxe teraz, oh damn, dosť som ich asi nasral, asi som ich dosť brutálne vytočil, tak pozor. Žoty, okej, prosím, na jednu ránu ma dal, prosím, typek uteká s jedným hápkom, tak to si neželaj, to nie, to si nedaruješ. To si u mňa proste nedaruješ. Jedno hápko je proste... Ajaj, som sa zasekol. Kurňa, som sa zasekol teraz. O, beha naspäť. Easy. Tu máš 4 diamanty. 1, 2, 3, 4. Tu som ti ich vyhodil na zem. Tak henty typci už sú mŕtvi v tom prípade. Alebo to lívli, lebo sa nasrali, že som ich dal. Alebo čo? Považujeme to... A to ten žltý mi to potom vypušoval? Alebo jak je možné, že oni sú... Niekto ich zničil? On ich zničil ten žltý, kámo. Čo si jak... Ten žltý ich dobre rozbil. Je tak preto chodili žltý toľko na nás. Preto oni chodili toľko na nás. Už chápem. OK, ja už som to pochopil. Máme tu cestu absolútne a úplne dokola. GG. No. Ja idem zistiť, kde sú žltý a jak majú zastavanú základňu. Oh, what? What? Kedy nám stihli zničiť posteľ. On bol invis. Aha. OK, každopádne máme ďalšiu hru. Tu prvú sme bohužiaľ prehrali. Myslím si, že vám tam editor Bowtie nehal celkom dobré časti, jak som tam rageoval a proste čo ja viem čo. Aha, jasné, ja som zabudol, vlastne áno, my sme vyhrali, ale záznam sa neuložil. Jejda, aká to škoda, že sa zrovna tá výhra... Útok, OK, easy, je down, v pohode, to sú nejakí lagovací typci, môžeme ich po nich. Poď, ja idem po nich, ja nebudu srať, rašli nás a oni nemajú vôbec zastavanú posteľ. Dobre, sú práve down, poď, môžeš ich zervať. Easy, prvý rush, krásne sme to dali. Dal si ich či? Žijú ešte? Oni sú tu u nás, oni sa snažia prebojovať k nám, ale oni nevedia, že už nemajú posteľ proste, že to by nemali robiť. Jeden je down, ešte jeden by tu mal byť niekde. Aha, tak asi sú down, okej, tak máme dva generátory, easy geje. Som ho vymazal, okej, keď si ho vymazal zo sveta, tak pohodičke. Máme dva generátory, takže môžeš byť na svojej základni, ja budem na tejto svojej základni. Pohodičke si môžeme proste pomáhať, myslím si, že posteľ som ako tak zastaval. Takže to je v pohode celkom. Ja pôjdem aj na stred rovno, alebo pôjdem hen tam pre tie diamanty, nie, ja pôjdem na stred. Ne, vrátim sa k nám, ne, pôjdem odtiaľto na... Ježišmária! Práve som sa zlakol blesku, kámo. Normálne som... To uvidíš v tom videu. Ja tam dám asi nejaký slow motion na to potom. Lebo to, čo sa stalo teraz, som sa skoro posral. Asi si tie zvuky budem musieť stíšiť. I am on the skoro mid. Vieš, čo je skoro mid? Je proste skoro mid, chápeš? Takže som na mide, v pohodičke. Nej som na diamantoch, to je tvoja záležitosť. Ja mám momentálne 2 emeraldy, potom mám 4 emeraldy, potom mám... Poď, ešte chceme emeraldy,
6 emeraldov, koľko nás tu ešte zostáva? Celkom dosť, v pohode. OK, 6 emeraldov máme. 8 emeraldov mám, to máme na diamantový pickex. Ten keby som si kúpil a tebe dal Ironovi, čo sa stane, gege? A snad to nikto nebude mať obsidianom. What? To čo máme za one? Za skrýšu hentam. Tu sú proste vypínačky hneď na začiatku. Podľa mňa treba rašovať hneď na začiatku. Teraz máme dosť dobre rozohranú hru. Máme emeraldy, máme obsadený stred. Máme dva generátory vlastne, keď si tak zoberieš. Zničili sme jednu posteľ. A teraz momentálne pôjdem na ďalší tím. A to tím bude modrá. Tým bude modrá, ale až keď si ma prestanú všímať. OK, hentam týpek ide od nich k ním. OK. Musím ísť dole. Nejak tu sú schody. Jasné, Boltaj používa prvýkrát v živote schody a nejumpuje. Dobre, modrí nemajú toho moc. Nemám síce nožnice, ale to vôbec nevadí. Myslím si, že to nie je až tak podstatné. Poď, teraz sem preniknem. A poď, keby som mal teraz nožnice, tak sú práve down. Ale bohužiaľ som nemal nožnice, takže som sa si ma všimol ten čávo a zničil ma jak nič, jak lopatku. Ale to vôbec nevadí. A ja si doberiem stack. Aha, typek hore. Typek zhora, vidím ho. Vidím typka zhora. No poď, typek. Poď, však skoč, ty debilko. No, čo chceš po mne? Aby som sa vyskákal za tebou, alebo čo? Au, skočil, je tu. Som down. Som down ma, netuším ako ma dal, takže, ale idem určite po ňom rašovať, proste to je základný cieľ, proste, zničil si ho? Si ho zabil? Oni modrí chodia takto k nám. Ja som mal full výbavu a zrazu nemám ty kokso, kúpim si aspoň stoneový meč, keď už nič. Som u diamantov, kde sú 4 diamanty, tak ja ich vyhodím tuto, nebudem ich brať, lebo 4 diamanty je škoda na to, aby som rašil túto vec. Oni tu majú vodu. Čože celkom zaujímavý plán, ale myslím si, že im to vôbec nepomôže. A kurník šopa. OK, bum. 4 hapka má tento čavo. Ako ma bol dať ten čavo? Oh my god. Prečo proste ja si to nedám? Jediná vec, čo potrebujem, sú bloky. Bloky, nožnice a easy. Ideme, fičíme na nich, na tých sráčov. Ja som mal maxnutú výbavu. Kurňa aj s nimi. Emerald dvojkový za 3 minútky, okej. To bolo tesné. To bolo fakt, že tesné. Okej, tu sú tie 4 dia, tak ja ich teda doveziem domov, okej. Máme heal pool a máme to označené partiklami. Typek ide. Poď. On to vie hrať, typek, on to vie hrať. Nemám minimapu, takže... Kurňa! Ja som sa práve hitol úplne zbytočne. Vypil invis. Okej, je tam, ja mám dve hapka, nemôžem, ja som spadol, debilko, sprostý. Gege, pozor, dobre. Pozor, za tebou nie je blok. Som tu. Okej, on je tu hore, okej. Vypíja invis. Ja zatiaľ si dám regen time. V pohode, ja sa zatiaľ zregenerujem. Je to v pohode. Nevypíja invis. On si vypil jump boost, asi predpokladám. Poď, Soďo! Nice, skoro. Kamo, počkaj. On skočil na mňa, som dead. Som absolútne dead. Zhodil si ho do voidu, tuším? Hodil si ho do voidu, máme šancu práve teraz. Toto je naša šanca. OK, ideme sa pozrieť na modrých, jak sú na tom. Momentálne nie je u postele. Moja šanca. Okej, okay. Vode sa akože pomalšie ničí. Oh my fucking god, robíš si srandu. Sú down. Easy, zničil som druhú postel za dnes. Easy. Ja neviem, jak som to zničil, ale majú dosť dobrú taktiku, kámo. Tu sa dá kúpiť voda. Tu sa dá proste kúpiť vedro s vodou. To si bol ty ten... Nie, to bol typek rúžový. Rúžový typek. Dostal som ho do komba. A nie. Poď, znič ho. Poď. Dáš ho. Yes, je killnutý, takže v pohode. Ja momentálne nemám moc dobré zbranie, alebo čokoľvek. Easy, poď. Je tam rúžový. Rúžový je tam zase. On nám chce zničiť postel, ale to sa mu... Proste ne... Knockback tyčka. Oh my god. On nás teraz dobre vysral s nami. Riadne s nami vysral, týpek. Dobre, sme... Oh shit. Žiješ, v pohode. Nemáme postel.
Fuck it, aj s blbým plameňom. Idem vedľa, dobre? Opatrne idem vedľa. Môžeš si tu zbierať suroviny. I keď tu máš maxnuté, že? Ty štetec. OK, videl som, že ide k nám. Typek, vracam sa späť. Abo budem tu shiftovať? Ja mu pôjdem dozad. On prejde okolo mňa a ja mu pôjdem dozad. Počkaj. Beží vrchom, beží vrchom, beží vrchom, beží vrchom. Už ma videl, už ma videl. Dáva si zlaté jablko, dal si zlaté jablko. Hodil tam TNTčko, ktoré neviem na čo bolo, či to si hodil ty. Kde je ten typek? Čo má okolo seba? Oni sú tu dvaja, oni sú tu dvaja, oni sú tu dvaja. OK, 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 poď. Oh, spadol som do vojdu. To TNTčko ma odhodilo do vojdu. Som mŕtvý. Som proste, to sa nedalo. Vyhrali. GG. Ako, pekne to hrali. Pekne to hrali. Ale kurný čopa, ja som chcel vyhrať. Doprčiť, teraz mi spadlo gamepad. A ja dnes to stačí, máme 40 minútový záznam, takže... Editor Boutaj, veľmi veľa šťastia. Každopádne to je všetko. Sice sme hru nevyhrali ako tak na prvé miesto, ale myslím si, že to bola celkom podarená hra. Uvidíme, jak sa to dokáže zostrihať, alebo dokážem to zostrihať ja. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videjka. Nezabúdaj motýlik život, stoj sa svojim názorom, Mišek, a poď s tom budem rád, tak tu dáme tých 50 lajkov, GG zdraví, všetci čus. No a my sa vidíme niekedy u ďalšieho videa, takže čau čau.